takto parkujú karavanisti, profesionáli, Berti. Takto budeš parkovať ináš aj ty na lodi, keď pôjdeš. A keď chceš ísť na loď, tak si pozri náš článok o tom, ako ísť na Sardiniu na loď. Na berti.guruportali. Toto je obrovský integráč. To znamená, že vpredu to má prerobené kompletne, akože jak jednoliatú karosériu. Hore je posteľ, ktorá sa dá sklápať. V tých karavanoch na výstave je tu asi dosť veľký bordel, lebo každý chce niečo vyskúšať. Ale opäť takto vyzerá kokpit Mercedesu. Veľká dotyková obrazovka, ktorá sa dá v podstate použiť na navigačku, na pozeranie filmu a podobne. Obrovské miesto na sedenie, kuchyňa, veľká chladnička, grill. A zadná miestnosť sa v podstate dá zatvoriť, otvoriť, sprcha, obrovská posteľ, 195. No pre mňa to asi nebude, Berti, ja by som potreboval väčší trošku. Pre mňa je ten karavan malý. Opäť, telka. Tieto skrinky sa dajú tiež zatvoriť, alebo respektíve toto celé sa dá zatvoriť a vlastne urobiť, oddeliť tá spálňa od ostatnej časti karavanu, čiže vlastne jedny dvere, druhé dvere a máš vlastne súkromie. Hej, je to pekné naozaj. Tento Compact Line je v podstate taká zmenšená verzia tých veľkých karavanov a mne sa strašne páči to, že majú úplne obrovskú dvojitú podlahu, kde si strčíš lyže, dá si tam kopec nákladu, dá si tam nejaké, ja neviem, pivo. Berti, strašne veľa piva tam vojde. To je obrovská garáž, keď si pozrieš, že vlastne tu navieš dať, ja neviem, možno 6 bicyklov, Berti. Toto, keď Sagan pôjde na dovolenku, tak si určite kúpi tento karavan. To nevravím, Berti. Po vnútri to je úplne luxusné, je to obrovské, obrovské. Veľká posteľ vzadu, kúpeľka, sprcha. Nádherné spracovanie, hej, akože tie Kartága sú úplne fantastické, hej. Niečo také v podstate nemáš v nejakých vlastnejších značkách, určite nie, hej. Ale zase na druhej strane tento karavan stojí nejaký 96 tisíc, 100 tisíc. Je to nejaká základná verzia, možno ešte k tomu si doplatíš všetko možné. A je to proste vidieť, hej. Mne sa ináč strašne páčia karavany na Mercedese. Tu je jeden na Mercedese. A počkáme v rade, kým tí ostatní ľudia vlastne sa tam dostanú a pozriem si potom tento karavan. Berti, takto vyzerá kokpit Mercedese. Mne sa to strašne páči ináč. Takto by malo vyzerať auto, ktoré má cenovku 100 000 eur alebo podobne, hej. Čiže takto ja si predstavujem šoferovanie v Mercedese. Je to úplne kvázi maličký, kompaktný karaván. Má 7 metrov, nie je to nejak obrovské. Akože teraz porovnávam Kartága ako medzi sebou, hej. Čiže vlastne oni robia karavany, ktoré sú obrovské a 7 metrov u nich je, by som povedal, že taký menší karavanik, hej. Berti, keď chceš pozerať Tour de France Sagana, dať si pri tom pivo v Mercedese, tak takto si vytiahneš telku. Takto sa ti telka zavrie. Takto to zalokuješ, aby keď ideš na Sorožku hore, aby ti to nevyletelo. Je to úplne nádherné spracovanie, obrovské umývadlo. Toto je vlastne kryt pre to umývadlo, ktoré sa dá použiť ako polička. Ktorá môžeš krajať cibulu, keď robíš guláš, Berti. Úplná fantázia tie. Kartága sú super a ešte Ema, okrem tých šuflíkov, ukáž aj ten dolný. Toto? Hej, ten dolný box. Hej, ten dolný box sa dá v podstate otvoriť a tu nás si dáš veľa piva, Berti. Ale naozaj, že veľa piva, lebo keď si na to pozrieš, tak je tam mega miesta. Tam sa na mojej zmestí celá bandaska, hej. Takže takto.